tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám iba jeden život, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Takže vyzerá to biedne. Dáme, nechcem spustiť úlohu a pokračovať. Ktorá rieka preteká New Yorkom? Hudson. Ako sa volá počítačový program, ktorom vytvárame prezentácie? PowerPoint. Ktorý pohár prvý? Do dvojky, do štvorky. Takže štvorka. Tu sa musím dostať a urobiť to. 4 ťažké. Slavná soška pravekej ženy Viestonická Venuša. V ktorom meste sa nachádza sídlo organizácie krajín vyvážajúcich ropu vo Viedni? Medzi slovanské jazyky nepatrí taliančina. Ako sa nazýva najväčší ostrov na svete? Grónsko. Dobre. Dostať sa aspoň do strebornej úrovne, keď to už neprežiť. Volga. Volga, Volga. Tečie na juh Volga. Potom to musí byť čierne, alebo azovské, čierne. Kaspické more. Volga, Kaspické more. Takže veľmi krátke video. Volga, Kaspické more. Čo ukazuje?